Vitajte na dnešnom webinári. Pohodlne sa usaďte, o chvíľu začneme. Vítejte na dnešním webináři. Pohodlně se usaďte, za chvíli začneme. Prajeme vám všetkým príjemný podvečer. Pevne verím, že postupne, ako sa pripájate k nášmu dnešnému webináru, tak sa aj dobre počujeme a vidíme, že všetko funguje. Srdečne vás vítame na dnešnom webinári pre učiteľov cudzích jazykov, ktorý pre vás pripravila spoločnosť Voceby, poskytovateľ inovatívnej aplikácie na učenie cudzích slovíčok pre školy. Sme veľmi radi, že ste si dnes našli čas, pretože dnes budeme hovoriť o viacerých veľmi užitočných nástrojoch a aktivitách, ktoré však majú jedného spoločného menovateľa, a to je motivácia vašich žiakov k učeniu cudzích jazykov. Budeme konkrétne hovoriť o aplikácii Voceby, s ktorou učitelia dosahujú veľmi dobré výsledky v zlepšovaní jazykových vedomostí. Aplikáciu vyskúšalo už viac ako 400 000 učiteľov a žiakov v 10 európskych krajinách. Budeme hovoriť o novom nástroji, ktorý sme uviedli v tomto roku, a je to pomôcka Tulby. No a budeme hovoriť aj o súťaži, ktorá je veľmi aktuálna a ktorá bude takou ďalšou, alebo ktorá môže byť takou ďalšou motiváciou pre vašich žiakov, aby sa zapájali a aby sa učili cudzie jazyky. No a dnešné témy vám predstaví dnešný hlavný speaker, ktorým je inžinier Michal Ošvát, ktorý je zároveň autorom všetkých týchto nástrojov, autorom aplikácie Voceby, ako aj portálu Tulby, a chcela by som ho teraz pozvať na obrazovku. Ešte predtým, ako začneme, tak len organizačná informácia. Pokiaľ máte akékoľvek otázky na Michala o tom, čo tu dnes zaznie, môžete nám ich písať do okienka, ktoré vidíte na svojej obrazovke. V závere webináru sa im budeme venovať, a ak by sme niektoré z nich nestihli, tak vám potom neskôr zodpovieme e-mailom. Takže nech sa páči, Michal, odovzdávam ti slovo. Ďakujem, Janka, krásne za slovo. Vítajte na dnešnom webinári, teším sa, že ste si našli čas, a takisto verím, že bude webinár pre vás veľmi prínosný. Má názov Moderné nástroje pre motiváciu žiakov na hodinách cudzích jazykov. Moje meno je Michal Ošvát a poďme sa pustiť teda do tej mojej prezentácie. Čo nás dnes čaká? Povieme si o takých všeobecných typoch, čo sa týka hodín cudzích jazykov, jednoduché nástroje, ktoré môžete využiť. Ďalej si povieme o Tulby, čo je taký portál pre učiteľov cudzích jazykov, kde je veľa užitočných nástrojov a budú pribúdať. Potom nás čaká prezentácia aplikácie Voceby na učenie slovíčok, a ešte si povieme o jazykovom šampionáte, to je teraz aktuálna súťaž, a v závere odpovieme vaše otázky, takže kľudne kedykoľvek počas mojej prezentácie sa pýtajte. Pod videom by ste mali mať okienko, kde môžete otázku položiť. Začneme tými tipmi. Takže tip číslo 1, ktorý môžete využiť na hodine, otvoríte na tejto adrese, ja vám to hneď ukážem. No a o čom to teda celé je? Môžete otvoriť tzv. Okno kdekoľvek na svete. Teraz vidíte, že tam zrovna sneží. Môžete si dokonca aj vypnúť, zapnúť zvuk, a kliknutím na toto tlačítko sa zase otvorí okno niekde inde. Je to vhodné pre začiatočníkov aj pre pokročilých, všetky vekové kategórie. Je to na vás, že akú formu to zakomponujete do vašej výučby, a môžete vymyslieť množstvo úloh, ktoré žiakom zadáte, napríklad povedať v cudzom jazyku, čo sa nachádza na obrázku, alebo len nech žiak napíše nejakých 5 slovíčok, alebo čo sa tam práve deje, čiže opis toho deja, keďže sa jedná o video a nie iba o obrázok, čo počujú, keď si zapnete aj ten zvuk, alebo čo sa môže stať, alebo čo typujú, že sa stane, čiže precvičenie budúceho času, alebo čo sa stalo predtým, čo si žiaci myslia, že sa stalo predtým, a takto precvičíte toho so žiakmi naozaj veľa. Čo sa týka ďalšieho typu, pesničková hodina. Takže ak nevyužívate, odporúčame zaradiť. Stačí si otvoriť napríklad túto stránku lyricstraining.com, a napríklad tam žiaci doplňajú slovíčka do pesničiek, čiže takto tá stránka
vyzerá, pustíte pieseň a doplňanie tých chýbajúcich slov môže začať. Naozaj môžete robiť s výslovnosťou, gramatikou, slovnou zásobou, aj frázami alebo idiomami. A okrem tohto môžete, keď sa vrátim teraz späť do prezentácie, môžete aj na schvál žiakom dať nejaký text s chybami a ich úlohou bude tie chyby nájsť a opraviť. Môžete vyznačovať farebne v textoch nejaké gramatické javy, odporúčam použiť zvýrazňovače. Rozstrihajte ten text na rôzne časti, môžu to byť vety alebo slovička a úlohou žiakov bude ich pospájať alebo teda zoradiť. Pre menšie deti môžete využiť na hodinách aj tancovanie, gestikuláciu a imitovanie tej slovnej zásoby. No a môžete začať aj tak, že začnete na tabulu písať začiatok vety piesne, napríklad When I was young, poznáte od Celine Dion. When I was young, A žiaci doplňa. I never needed anyone. Takže ich úlohou je doplniť, odporúčame známe piesne. Môžete ich iba prípadne na hodine pustiť a nechať žiakov spievať, presvičovať výslovnosť. Takže toľko k týmto úvodným nejakým tipom. Ak vás zaujali, môžete sa prihlásiť na odber našich pokyby týždenných tipov, čiže vždy v pondelok vám zašleme praktický tip. Vidíte, že už máme 5400 odberateľov z Česka a Slovenska, takže len si zapnete na tejto stránke svoju jazykovú verziu, zadáte e-mail a každý pondelok obdržíte takýto zaujímavý tip na hodinu cudzieho jazyka. Poďme sa presunúť k prezentácii Toolby a čo to v skratke je. Toolby je portál, ktorý bol spustený len nedávno, je bezplatný a vznikol tak, že v jednej Facebook skupine som zaznamenal takú žiadosť na jeden nástroj, ktorý si za chvíľku ukážeme. A keďže som programátor, vedel som to odhadnúť, že to nie je nejak časovo náročné, tak som sa do toho pustil. A potom som dostal nápad, že aj učitelia na základe toho, že som s vami často v kontakte dennodenne, viem, že pracujete s rôznymi nástrojmi, ale máte ich na rôznych miestach, vždycky nejaký iný účet, meno, heslo a tak ďalej, že bolo by dobre to zjednotiť. A práve preto vzniklo Toolby ako projekt, kde máte všetko na jednom mieste pod jedným účtom a tie užitočné, efektívne nástroje budú postupne pribúdať. Je to robené tak, aby to bolo naozaj jednoduché, intuitívne ovládanie. Prvý z tých nástrojov je Language Cube ako kocka. Za chvíľku si ho aj ukážeme prakticky. Potom TikTok alebo nejaký teda jednoduchý časovač. Tieto už sú funkčné a spustené. No a ešte Magic Wheel a Group Maker budú spustené behom pár týždňov. Takže o čo sa jedná? Poďme si to ukázať. Zapneme si toolby.app. Ak ešte nemáte teda účet, odporúčam sa zaregistrovať. Je to naozaj veľmi jednoduché a rýchle, len potvrdíte e-mail. Takto vyzerá tá stránka. No a po prihlásení teda ukážeme si, ako to vyzerá. V tejto časti nájdete tie nástroje. Môžete si ich spustiť. Takže naozaj len pre krátku ukážku Language Cube, alebo voláme to slangovo, že kocka. A ako to funguje, ako to môžete využiť na hodinách cudzích jazykov. Vytvárate tu tzv. Kocky, výhodou je, že si ich môžete ukladať a na budúce si ich len importujete, nemusíte ich vytvárať dookola, keďže máte svoj účet. Ale môžeme si ukázať také vytvorenie. Takže môžete dať niečo úplne jednoduché, napríklad len písmenka pre menších žiakov a po spustení kocky sa vždycky náhodne jedno vylosuje. A úlohou žiaka môže byť povedať nejaké slovo v cudzom jazyku. To je taký najjednoduchší príklad. Samozrejme môže to byť aj niečo iné, ako napríklad podstatné mená. Dáme si nejakú angličtinu, asi vás to je najviac angličtinárov, čiže boy, girl, dáme si dog, alebo sused, alebo si dáme poštár a dáme si prezident. Napríklad nejaké slovička si sem vložíte a teraz môže byť úlohou žiaka pri vylosovaní
utvoriť vetu, alebo ho len preložiť a podobne. To je naozaj na vás, tam sa kreativite medze nekladú, ale čo je výhodou je, že tých kociek si môžete dať viac za sebou, až 3, a môžete tam dávať aj obrázky, takže keď tu dáme nejaké, ja neviem, slovíčka, tak, neurčitku, môže byť úlohou žiaka povedať správny tvar, že sused napríklad sedí, alebo dievča uteká. Môžete povedať priebehový čas, to môže byť tá úloha. Alternatívne to napíšete slovensky alebo česky, obidva varianty, a úlohou žiakov bude to povedať v angličtine a tak podobne. A ukážeme si ešte aj tie obrázky. Takže vytvoríme kocku obrázkovú, ja som si tu nejaké nachystal, len v podstate na ukážku. Keďže kocka má 6 strán, dáme tam 6 obrázkov. Potiahnete ich myšou alebo ich normálne nahráte, ako ste zvyknutí z prehľadača, vložíte obrázky, dáte pokračovať. No a potom kocka už funguje takto aj s obrázkami. Alebo si to skombinujte, dajte jednu kocku textovú, druhú obrázkovú, tretiu zase napríklad textovú a môžete Language Cube naplno na hodinách využívať. Žiaci to veľmi obľúbujú, čo si môžeme ešte v rámci dnešnej prezentácie ukázať, je aj spätná väzba od učiteľov, ktorí na hodine zrovna používajú aj túby, takže len v krátkosti mali by ste vidíte v pozadí kocka a spokojní žiaci po nejakej aktivite z Language Cube. Čiže toľko k tej kocke. Ak máte otázku, vidíte, tuto je rozpísané, že ako to funguje. A tie kocky si môžete uložiť, takže keď poviem do časti moje kocky, tak tu už mám nejakú uloženú, sú tam len čísla od 1 po 6 a viem ju jedným klikom importovať. Poďme teda na tú základnú obrazovku a povedzme si o druhom nástroji TikTok. V Toolby môžete využiť TikTok na meranie času. Bude vám to ukladať obľúbené alebo časté voľby, takže nejaké odpočítavadlo 10 sekúnd. Keď spustíme, žiak môže mať na to nejakú úlohu, alebo celá trieda sa má utišiť. To je síce mimo cudzieho jazyka, ale môžete aj tak využiť, ale dáte im proste časový limit. Toľko k ukážke, ako som spomínal, ďalšie nástroje ako Magic Wheel, kde budete môcť takto šrebovať alebo losovať postupne žiakov a si to celé nakonfigurovať. Uložíte si tam napríklad triedy, alebo nástroj, ktorý vám zadeli žiakov do rôznych skupín podľa vašich nejakých požiadaviek a následne môžete s nimi robiť rôzne ďalšie aktivity na hodinách. A samozrejme ďalšie nástroje na základe aj požiadaviek od učiteľov budú postupne pribúdať. Toľko k Toolby. Presuňme sa, čo sa týka prezentácie. K aplikácii Vocabee na učenie slovíčok. Už ste o nej väčšina, verím, počuli a ja vám poviem v krátkosti, ako funguje. Začal som na nej pracovať v roku 2018, kedy bola na jesene spustená už pre školy a je za tým nápad, kedy ja som potreboval ísť do zahraničia, alebo chcel som, tak som začal riadne pracovať na oživení nemčiny, veľa som čítal, pozeral videa, zapísal som si slovíčka, ale keď už som sa ich mal naučiť okolo 150, tak hľadal som ako človek tvor lenivý spôsob, ako sa ich rýchlo a efektívne naučiť a preto som vytvoril jednoduchú aplikáciu a sestra učiť cudzie jazyky bola ochotná aj spolu s ďalšími učiteľmi to vyskúšať a dnes tu máme aplikáciu Vocabee, ktorá už sa používa v 10 krajinách, desiatkami tisíc aktívnych spokojných používateľov, žiakov a učiteľov. A ako teda funguje? Bavíme sa o online aplikácii, netreba nič inštalovať, je na učenie slovíčok aj výslovnosti, šetrí čas naozaj učiteľom napríklad opravovaním písomiek, motivuje žiakov, prináša im reálne výsledky, to je veľmi častá spätná väzba, že žiaci sa zlepšujú, čo sa týka známok, slovnej zásoby.
Čo sa týka nejakých ocenení, vybral som na tento slajd napríklad inovatívny čin roka, ocenenie, alebo v Google sa Wokebi dostalo do najvyhľadávanejšieho rebríčka, teda najvyhľadávanejších výrazov v roku 2010. No a určite spestrite hodiny, budete mať podporu aj od rodičov, ktorí často vidia reálne výsledky a sú radi, že deti robia na mobile niečo užitočné a nie len pozerajú videá. Žiaci budú sebavedomejší aj čo sa týka tej výslovnosti, keďže si ju tam overia a získajú za to body. No a vy ako učiteľ máte užitočné prehľady. A teraz taký trendy alebo známy pojem, ktorý sa na vás asi valí z každej strany, umelá inteligencia. Wokebi pracuje s každým žiakom individuálne a všíma si, kde robí aké chyby a podľa toho sa prispôsobuje každému na mieru, aj preto sú tie výsledky také dobré a vlastne vám to prináša aj prehľad napríklad, ktoré slovíčka robia žiakom problémy. Ako na Wokebi, alebo teda nejakú objednávku úvodnú, je to veľmi jednoduché, stačí zadať objednávku na Wokebi app stránke, kde vyplníte len formulár, zaregistrujete sa, vytvoríte si účty, to len aby každý žiak aj učiteľ mal nejaké meno, heslo, a priradíte si triedy podľa tých inštrukcií. Je tam, každý má svoj unikátny kód, 6-miestny. Toto modré, čo som výraznil, sa robí teda iba raz a následne už môžete aplikáciu používať, čiže vytvárať nejaké balíky žiakom alebo importovať podľa učebníc, spúšťať hry a z týchto balíčkov alebo aj písomky. Balík je nejaká sada slovíčok, môžete spraviť menší balík, 6 alebo 8 slovíčok, alebo väčší, 10, 12. Ako som spomínal, že Wokebi vám šetrí čas, naozaj aj vám priradí obrázky a tak ďalej. Čakajú nás praktické ukážky, takže takto v skratke, pri ďalších objednávkach už účty máte, keďže tá registrácia je jednorazová a už si len priradíte novú triedu. Takže to vyplnenie formulára je naozaj krátke a stačí zvoliť, že vyskúšať napríklad na mesiac. Čo sa týka ďalších tých modulov, s balíčkom môžete spúšťať rôzne hry. Je to aj hra Hadaj na čo myslím, čo je taká konverzačná, alebo potom nejaké časové hry. Poďme si teda ukázať praktické ukážky. Otvoríme stránku wokebi.app a predstavme si, že už ste si to objednali a už ste si triedy samozrejme priradili, lebo na to nemáme dneska čas a priestor, aby sme si to ukázali, ale je to naozaj veľmi jednoduché a už potom ako učiteľ sa prihlásite svojim menom a heslom a vidíte tu nejaké triedy. Tak poďme naozaj len také tie najdôležitejšie veci, ako vytvoríte ten balíček, tak dáme nový balík a vidíte, že tu máte rôzne tlačítka, akým spôsobom sa dá balík naozaj rýchlo vytvoriť. Ak by ste zadávali slovíčka manuálne, tak zadáte počet a môžete začať písať. Vidíte, že aplikácia ponúka už aj preklady. Takže takto môžete sa slovíčka pozadávať. Môžete k nim dať aj nejakú poznámku, ak potrebujete. Ukážme si ale ďalší spôsob. To znamená import z učebnice. Je tu naozaj desiatky, už aj stovky učebníc, ktoré máme spracované a vyberete si, máme tu zvolenú učebnicu English World 4, zvolíme nejaký balík, napríklad tento a dáme si importovať do formulára. Máte samozrejme možnosť to upraviť a klikneme na uložiť. Vidíte, že balík bol vytvorený a aplikácia priradila aj obrázky. Čo sa týka ďalších spôsobov, import podľa témy, to je novinka, čiže môžete napríklad, Vianoce sú ešte ďaleko, ale máte tu napríklad vianočnú slovnú zásobu pre všetky cudzie jazyky a môžete si ju ďalej ľubovoľne ešte doupraviť, doplniť. Ďalším spôsobom je import z existujúceho balíka, len tu popíšem slovne, to znamená, že ak už ste vy v minulosti vytvorili balíčky, môžete si ich skopírovať, alebo ak zdieľate balíky s kolegami, aj takáto možnosť je, tak ich naimportujete prostredníctvom tohto tlačítka a import z prekladača alebo zo súboru Excel vám umožňuje vložiť slovíčka
aj z prekladača alebo z Excelu, ak ich máte pod sebou spísané. Toľko k vytvoreniu balíčka, poďme si teraz nejaký narýchlo vytvoriť. Dáme animals ako zvieratka a dáme to manuálne zadanie, aby ste videli, aké to je naozaj že rýchle. Takže pes, mačka, tak môžeme dať had, ešte ryba a medveď uložiť. Vidíte, že ku všetkým nám priradil obrazok a poďme si teraz pozrieť na hlavnú obrazovku, kde máte takú magickú možnosť, že režim žiaka, aby ste na dnešnom webináre sa dozvedeli, čo teda žiak vidí. Tak v triede angličtina 5A vidíme nový balíček a keď si ho žiak spustí, tak ho čaká takýto cat, úvod. bird, Môže označiť slovíčka, ktoré už pozná. snake, Aplikácia to overí, či naozaj fish, ich pozná. bear, Ak by ste mali preklep, nahlasia vám žiaci chybu. No a tu už sa spustilo to samotné precvičovanie. Tých metód je 10, čo sa týka precvičovania. Je tu aj dog, súbor extra metód pre obrázky, ako môžete vidieť, čiže zvol správny obrázok, cat, alebo nájdi správnu odpoveď. bear, Potom je tam aj také pexeso v ďalších úrovniach a zrovna prišlo aj teraz. Takže pre tú rýchlosť skúsime, ako mi to pôjde. snake, Tu mám. dog, Tak vidíte. fish, cat, Pexeso. Teraz som sa dostal do checkpointu. Lebo som prekročil hranicu 50%, no a zostáva mi ešte zvýšok. Čiže nájsť správny pár, napríklad takto. snake, Sú tam aj špeciálne metódy pre vety, kde je úlohou žiakov zoradiť. bird, Vidíte, ešte som sa pomýlil. Ale to je dobre, teraz aplikácia to zaznamenala a bude s tým pracovať. bear, Hovoril som o metodách pre vety, napríklad zoradenie správneho slovosledu. Tu máme doplnenie písmenka bird, a blížime sa do finále. Takže možno jedna odpoveď. bird, Dobre, dosiahli sme 100%. Novinkou je, máme splnenú prvú úlohu tohto balíčka. Aby som ho splnil úplne, musím splniť 3 úrovne. Výhodou je, že teraz keby si všimol, kde som napríklad robil chyby a bude so mnou cieľene precvičať slovíčko, čo mi nešli. Alebo teda to je jedno slovíčko. No a vidíte, aj novinkou je to, že žiak keď splní každú z úrovní v iný deň, aby to nespravil naraz, v priebehu napríklad 10-15 minút, ak si to nechá na iné dni, aby sa to lepšie naučil, získava bonusové body. Ďalšie úrovne si ukazovať nejdeme. bird, Ešte ma aj upozorní, ktoré slovíčka mi nešli. A vidíte, že mám jednu zelenú guličku, takže keď získam 3 zelené ikony, balík je splnený. Toľko skrátke. Vidíte tu aj ikonku mikrofónu. Môžeme si vyskúšať overenie výslovnosti. Dog. Aplikácia to uznala, ja som získal body a žiaci sa takto naučia aj výslovnosť. Toľko skrátke k balíčkom. Takže poďme späť ešte do režimu učiteľa. Sme späť v režime učiteľa, kde si môžeme pozrieť, ako žiak pracoval, alebo žiaci, takže napríklad Andrej Žiak. Vidíme, že tu splnil balíček mesiace. Vidíme kedy, koľko mu ktorá úroveň trvala a ktoré slovíčka mu robili problém. Čiže s týmito štatistikami viete ďalej pracovať. Čo je ešte výhodou týchto prehľadov? Máte tu grafy, aj čo sa týka naučených slovíčok, aj čo sa týka získavania bodov. Čiže toto je len také testovacie neaktívne konto, ale v praxi naozaj sú tu žiaci, čo sa naučili stovky slovíčok behom školského roka. V režime učiteľa, keď ešte pôjdeme do triedy, máme tu tlačítko, že nastavenia triedy. To znamená, že si viete zvoliť typ hlasu, alebo teda hlas a jeho rýchlosť. Či chcete automaticky prehrať tú výslovnosť, zmeniť verziu, len v skratke Vokevi ponúka 3 verzie. Takáto klasická, čo sme si ukázali, potom klasická, ale bez písania. Tá, keďže sa nepíše, neumožňuje spúšťanie písomek a hier.
a ešte je verzia pre deti, ktorá funguje len za pomoci obrázkov a zvukov. Nižšie si môžeme nastaviť tú učebnicu, máme tu objednanú anglickú triedu, takže sú tu len anglické učebnice, rôzne notifikácie. A čo sa týka rebríčka v triede, čo je naozaj taký veľký motivačný prvok, tak môžete zvoliť štandardný typ, to znamená, že žiaci vidia body počas celej platnosti triedy. Môžete im ich raz za čas vynulovať, napríklad týždenne alebo mesačne. A druhý typ rebríčka je, že Voceby zobrazuje iba akoby súčet bodov za posledných napríklad 7, 10 alebo 14 dní. A to slúži na takú dlhodobejšiu motiváciu žiakov, lebo kým v prvom type rebríčka môže žiak nahrať veľké množstvo bodov a potom si dať pauzu, že je prvý, tak v tomto druhom type mu to tak fungovať nebude, pretože po 7 dňoch nečinnosti by mal na 8 deň nulu, takže naozaj ak chce byť stále napríklad v top 3, tak musí pracovať priebežne. Môžete zvoliť striktný alebo tolerantnejší režim, čo sa týka overenia výslovnosti. No a ešte nastavenia klasické, tolerancia na veľké malé písmena, zadávanie diakritiky. A v nemčine to vyžadovanie správnych veľkých malých písmen je určite dôležité pre hlavne podstatné mená. Toľko k nastavenia triedy, čiže vidíte, že Voceby si môžete na mieru prispôsobiť. A v dolnej časti vidíme aj ďalšie sekcie. Prístup pre rodičov by som spomenul, kde môžete aktivovať a rodičia si budú vedieť skontrolovať, ako ich deti pracujú a môžete so žiakmi aj komunikovať, čiže buď individuálne im poslať správu, alebo poslať správu všetkým. Keďže časovo dnes asi nestíhame, pošleme vám ukážku hier aj samotných písomiek, ako teda fungujú, ako samostatné video, čiže v prípade záujmu si ich určite prezrite tie videá, nebudú dlhé, s tým, že čo sa týka písomiek, spomenul by som to, že viete ich buď spustiť ihneď, alebo naplánovať na konkrétny dátum a čas. Voceby automaticky všetko vyhodnotí za vás. Čo sa týka hier, je to skvelý nástroj na začiatok alebo záver aj hodiny a toľko takému rýchlemu odprezentovaniu tých základných vecí, čo Voceby ponúka a ponúka toho ešte aj viac. Takže určite odporúčam aplikáciu vyskúšať, aby ste videli aj to nadšenie žiakov, ako si balíčky plnia, ako sa pretekajú, získajú body, zlepšujú sa vo výslovnosti a podobne. Poďme teda späť do prezentácie. Prečo používať Voceby? Takže je to efektívnejšia výučba, aj pre žiakov zábavnejšia ako učenie sa slovíčok zo zošita. Určite budú mať už v krátkom čase lepšie výsledky, vy máte o ich práci prehľad. Okrem toho robíme motivačné súťaže o ceny každý mesiac a umelú inteligenciu som vám spomínal v súvislosti s tým, že aplikácia pracuje s každým individuálne. Rozhodně bych to doporučil, aplikaci Voceby pro všechny typy škol, od těch nejmenších až po ty největší. Implementace tohoto nástroje do výuky je velmi jednoduchá. Opravdu není se čeho obávat, je to prostě krystalicky jednoduchá čistá záležitost. Komunikace s autory aplikace je bezvadná, je to aplikace, kterou spolu vytváříme my všichni. Odkedy naozaj som začala používať túto aplikáciu Voceby, tak naozaj vidím, pozorujem to, že každá jedna trieda, s ktorou pracujem, sa teší na každý jeden nový balíček. Všechno to, co vlastně opravdu si odnesou z té školy, tak si hnedka doma odpracvičí v tom Voceby. Mne to přijde úžasný. Voceby je určené nie len pre tie šikovné deti, ale aj povedzme pre tie deti, ktoré majú trebárs poruchu učenia a jednoducho dokážu sa tam nájsť, dokážu si precvičovať tie slovíčka a dokážu byť proste výborní. Mám to odpozorované, že tie vedomosti, ktoré jednoducho tie slovíčka sa im udržia dlhšie v pamäti, ako keď sa ich učia bez tej aplikácie. Ďakujeme krásne. Na tomto slade si môžete prečítať spätnú väzbu od učiteľov, aj zo Slovenska, z Česka, z Rakúska.
A čo mňa osobne veľmi teší, je tá spätná väzba, že až 98% učiteľov potvrdzuje, že z Vokeby sa žiaci naozaj zlepšujú. Častá spätná väzba je aj pomoc žiakom, ktorí majú rôzne poruchy učenia. No a často Vokeby prebudí alebo namotivuje žiakov, ktorí sú bežne na hodinách neaktívni alebo pasívni. Čo sa týka spätnej väzby od žiakov, tak častokrát Vokeby používajú aj na angličtinu, na nemčinu napríklad. Vidíte, že žiak nám napísal, že si všetko zapamätá, aj výslovnosť pri precvičovaní sa mu páči. Máme aj také milé video. Žiaci skandujú, máme radi Vokeby v triede, takže je tá spätná väzba naozaj fantastická a tu máme priemerné hodnotenie, sa drží stále na úrovni 5 z 5 hviezdičiek. Vokeby môžete plnohodnotne vyskúšať na mesiac zdarma a teraz sa zapojiť aj do súťaže, o ktorej si za chvíľu povieme viac. Ako teda zadať objednávku, je tu aj videonávod. No a čo sa týka dlhodobého používania, učiteľia za aplikáciu neplatia, pre nich je zdarma, takisto štandardne pre školu je Vokeby zdarma a tá základná cena, alebo teda poplatok začína na 1 eure alebo 25 korún českých, keď objednávate nad 6 mesiacov a ak by ste mali vyšší počet, tak tá cena sa ešte znižuje až na 80 centov alebo 20 korún českých. A tiež sa stretáme s takou spätnou väzbou, že rodičia to považujú za nízky poplatok na to, čo im, alebo teda im deťom Vokeby dáva. No a je samozrejme možnosť, aby aplikáciu hradila v prípade záujmu aj škola. Viem, že v Českej republike sa využívajú rôzne externé fondy, eurofondy alebo aj šablóny a takisto na Slovensku je možnosť častokrát aj rodičovské združenia a podobne. Takže toľko k ceníku, no a už by sme prešli k tej časti jazykový Vokeby šampionát. Je to súťaž, je to už 5. ročník, viac vám povie kolegyňa Janka o chvíľku, kedy môžete sa so žiakmi zapojiť, alebo teda striedami, vyhrať pekné ceny. Naozaj je to taká, žiaci sa tešia, berú to ako takú udalosť. Jmenuji se Martina Štěpánková a učím anglický jazyk na základní škole v Jablonce nad Jizerou. Vokabí šampionát je soutěž tříd, čili žáci spolu jsou nuceni spolupracovat a vzájemně se podporují, ženou se dopředu a neskutečným způsobem tím posilují vlastně týmového ducha. A výsledkem je potom v případě úspěšného umístění radost celé třídy, která je nepopsatelná. Čili výhodami Vokabí šampionátu není pouze to, že se naučí a osvojí se nové výrazy, ale rovněž posílí vlastně spolupráci mezi sebou, což je velmi důležité. Za ty roky, kdy používáme aplikaci Vokabí, tak se mi potvrdilo, že žáky baví, je interaktivní a neustále si opakují slovíčka, která jsou případně pro ně problematická. A žáci si je osvojí, opravdu si je osvojí. Nejde o pouhé klikání na ikonky, na obrázky, ale žáci a pak ve výsledku skutečně umí zadané výrazy používat i aktivně. Pokud tedy zvažujete účast ve Vokabí šampionátu, tak ji rozhodně doporučuji a doporučuji i za žáky. Môžem povedať, že je to úplne super, skvelá motivácia pre deti. Je tam veľká motivácia pre všetkých žiakov. Zapojiť sa do súťaže by som odporúčala všetkým učiteľom, aj tým, ktorí doteraz nepoužívali aplikáciu, že by to urobili práve v rámci toho šampionátu a zbadali by vlastne tie pozitívne benefity tejto aplikácie. Okrem tých pekných cien, čo tu vidíte, môžete získať 6 000 eur pre Slovensko alebo 150 000 korún českých pre Českú republiku na modernizáciu škôl. A to je zatiaľ z mojej strany všetko, takže odovzdávam slovo Janke a ďakujem za vašu pozornosť. Ak predsa máte ešte nejakú otázku, napíšte prosím dole pod video, takže vidíme sa potom v časti otázky a odpovede. Janka, odovzdávam ti slovo.
Ďakujem veľmi pekne, Michal. Som rada, že dnes sa dostanem k slovu na chvíľku aj ja v tej hlavnej časti. No a chcela by som vám povedať zo pár takých zaujímavých informácií, alebo teda užitočných informácií o súťaži, ktorú organizujeme na slovenských a českých školách v tomto školskom roku už po 5. krát. Je to súťaž Jazykový Vokeby šampionát. Je to súťaž, ktorá je určená pre všetky základné a stredné školy, pre všetkých, ktorí sa učia cudzie jazyky. A kritérium hodnotenia v tejto súťaži je usilovnosť v precvičovaní slovíčok v aplikácii Vokeby. Je to naozaj veľmi aktuálna téma, pretože do súťaže je možné registrovať sa do 20. októbra, to znamená do tohto piatku, takže určite odporúčam, aby ste tak urobili, ale dostaneme sa ďalej ďalším informáciám o súťaži. V jazykovom Vokeby šampionáte súťažia jednak aktívni používatelia aplikácie, tí nemusia urobiť nič, tí súťažia automaticky a tí z vás, ktorí aplikáciu Vokeby ste zatiaľ nevyskúšali, tak máte možnosť sa zúčastniť tejto súťaže absolútne bezplatne a veľmi jednoduchým spôsobom objednaním bezplatnej skúšobnej verzie Vokeby na 1 mesiac. Jazykový Vokeby šampionát má také 2 rozmery. Prvým rozmerom je žrebovanie, do ktorého sa dostane každý, kto splní veľmi jednoduchú podmienku a teda naozaj každý v šampionáte môže získať zaujímavé ceny. A potom je tá súťažná časť, v ktorej hodnotíme usilovnosť v precvičovaní slovíčok, ktorú som spomínala v úvode a je to teda ten samotný šampionát. Čo sa týka žrebovania, tou podmienkou, tá podmienka je naozaj veľmi jednoduchá. Pre každého žiaka je podmienkou splniť 2 balíky slovíčok, a to až do 31. októbra, pretože následne potom 1. novembra budeme žrebovať zaujímavé ceny. Každý žiak, ktorý splní tieto uvedené podmienky, zaraďuje seba, svojho učiteľa a svoju školu do žrebovania o tieto ceny. Sú naozaj veľmi zaujímavé: notebook, tablet, smart hodinky, Xbox, mobil, a ako aj ceny pre školu, multifunkčná tlačiareň, kávovar, kancelárska stolička, takže naozaj je to atraktívne. No a teraz sa dostávame k tej samotnej súťažnej časti. Súťažná časť prebieha v 3 kolách. Je to okresné kolo, krajské kolo a celoštátne kolo. Okresné kolo začína už v pondelok 23. októbra, bude trvať celý týždeň do 27. októbra. No a vždy prvý traja z každého kola, prvé 3 najlepšie triedy postupujú zase o úroveň vyššie, postupujú do toho krajského a do celoštátneho. To, čo je novinkou v tomto školskom roku, je medzinárodné finále. Posledné ročníky sme organizovali Jazykový Vokeby šampionát ako takú československú súťaž, kedy sa v tom záverečnom finále stretli najlepšie triedy zo Slovenska a z Českej republiky. Tento rok to bude opäť o niečo zaujímavejšie, pretože tu bude až 5 krajín. Do medzinárodného finále sa zapájajú okrem Slovenska a Českej republiky aj triedy z Rakúska, z Nemecka a z Maďarska. Tým kritérium, ktorým hodnotíme tú usilovnosť pre cvičovaní slovíčok, je priemerný počet bodov Vokepoints na jedného žiaka v rámci triedy. V každom kole môžu získať najlepšie triedy zaujímavé ceny. Tu vám len v stručnosti predstavím, už od okresného kola môžu získať víťazné triedy predĺženie platnosti aplikácie Vokeby o 2 mesiace, plus teda získavajú zľavu 25% na objednávku. Získavajú samozrejme diplom Vokeby okresní šampióni a takisto online kurz angličtiny alebo nemčiny v aplikácii Lengby v hodnote 6 eur alebo 150 českých korún pre žiakov aj pre učiteľa. Zároveň získavajú ceny žiaci aj v individuálnej súťaži, ktorí získavajú samostatné ceny od nás aj od našich partnerov. Keď sme začali hovoriť o partneroch, takže chceli by sme sa veľmi pekne poďakovať za podporu našim partnerom. Hlavným partnerom je už spomínaná aplikácia Lengby. Na Slovensku sú to mediálni partneri Pravda, Teatry, Školské, Touch IT, Rodinka.sk a v školstve a produktoví partneri, ktorí sú pre obe krajiny rovnakí, je to Martinus, Alza, Pražiareň Čierna perla, vydavateľstvo Enigma, Nivea a Slovenské pedagogické nakladateľstvo Mladé letá a interaktívna tabuľa.com. No a to, čo je veľmi dôležité, súťaž prebieha pod záštitou Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky.
V Českej republike by som len chcela spomenúť mediálnych partnerov, je to Týdeník školství, Učiteľské noviny, Řízení školy a lifestyleový magazín All for Fun. Ako sa zapojiť? To je veľmi jednoduché. Všetky informácie, všetky podmienky nájdete na www.vokebi.app/súťaž, respektíve v Českej republike /súťaž a zapojiť sa je možné do 20. októbra, to znamená, že do tohto piatku máte na to ešte 2 dní, takže určite to zvládnete a môžete motivovať svojich žiakov naozaj atraktívnymi cenami. Takže veríme, že sa stretneme v jazykovom Vokebi šampionáte. Takže to boli všetky podstatné informácie o súťaži jazykový Vokebi šampionát. Pevne verím, že sme vás motivovali. No a máme teraz pár minút na diskusiu a na vaše otázky, takže ja by som chcela poprosiť Michala na obrazovku a poďme na to. Takže prvá otázka. Učitelia akých cudzích jazykov sa môžu zapojiť do Vokebi šampionátu? Učitelia akéhokoľvek cudzieho jazyka podporujeme všetky tie štandardné jazyky. Najväčšie zastúpenie má samozrejme vždy anglický jazyk ako cudzí jazyk, ale aj nemčina, francúzština, španielčina, takže taliansky jazyk, tak kdokoľvek sa môže zapojiť. Aplikácia funguje, ako odznelo, univerzálne, takže učiteľia akéhokoľvek cudzieho jazyka sa môžu zapojiť do súťaže. Je potrebné Vokebi inštalovať? Aplikácia funguje online a už od začiatku bol kladený dôraz na tú myšlienku, nech to je čo najjednoduchšie aj pre malé deti, takže nie je potrebné naozaj nič inštalovať, stačí po tej registrácii podľa jednoduchých pokynov, keď získa žiak a učiteľ svoje meno, heslo, sa prihlásiť. A tam je tá výhoda, že stačí mať pripojené na internet a na ľubovoľnom zariadení, mobil, tablet, počítač sa pomocou mena, hesla žiak učiteľ prihlási a môže si aplikáciu spustiť. Super, ďakujem. Veľmi často dostávame otázky ohľadom učebníc, takže kde ich učitelia nájdú na web stránke? Áno, zoznam učebníc, ktorý stále mimochodom rozširujeme, nájdete priamo na webe vokebi.app, kde zoskrolujete do zhruba stredu stránky a tam kliknete na tlačítko zoznam učebníc, vyberete si cudzí jazyk a verím, že to nájdete tú svoju, ale ak aj nie je to vôbec problém, nakoľko aplikácia aj pri v úvodzovkách manuálnom vytváraní balíčku vám doplňuje už preklad. A nemusíte dopísať ani ten slovenský alebo český variant, takže len vykliknete a balíky vytvoríte veľmi jednoducho, rýchlo a pohodlne. Máme tu aj otázku, ktorá sa týka Tulby, takže kedy budú spustené ďalšie nástroje z Tulby? Ďalšie nástroje budú spustené priebežne. Začiatkom novembra v prvej polovici je plánovaný ďalší nástroj s názvom Magic Wheel a následne verím, že začiatkom decembra sa už podarí spustiť aj ten ďalší nástroj, ktorý vám bude zadeľovať žiakov do skupín. Môžem aplikáciu objednať aj pre viacero tried? Môžete sa zapojiť kľudne s viacerými triedami a častokrát aj teraz do súťaže zadajú školy objednávku pre všetky svoje triedy. Takže je to len o tom vždy vyplniť ten formulár, kde uvediete názov triedy, počet žiakov, cudzí jazyk a obdržíte behom pár minút jednoduché inštrukcie, ktoré buď teda použijete vy so žiakmi začnými triedami, alebo si ich, ako objednáte pre školu, rozdelíte s kolegami a učenie hrou môže začať. Super, ďakujem veľmi pekne. Už sa nám bohužiaľ kráti čas, ale predtým, ako sa rozlúčime, tak ešte jeden komentár. Veľmi príjemný. Ďakujeme za webinár. Deti sa už nevedia dočkať šampionátu, takže myslím si, že to ťa potešilo takisto. Ďakujeme za krásny komentár. Takže v tejto chvíli je náš webinár už u konca. My sa vám chceme veľmi pekne poďakovať za váš čas, za vašu pozornosť. Chcem sa poďakovať Michalovi Ošvatovi za naozaj zaujímavé informácie. No a jedna dôležitá organizačná informácia predtým, ako sa rozlúčime. Ak ste pri registrácii na webinár zvolili možnosť, že máte záujem o vystavenie certifikátu o absolvovaní vzdelávania, tak tieto certifikáty vám budú zaslané na váš e-mail do konca tohto týždňa. Ďakujeme ešte raz, prajeme vám krásny večer
a verím, že sa vidíme pri niektorom z našich ďalších Vokebi webinárov. Dovidenia. Ďakujeme krásne, pekný večer. Děkujeme za vaši účast a těšíme se na vás i příště. Ďakujeme za vašu účasť a tešíme sa na vás aj na budúce.